Aj keď bolo vonku slnečné počasie, teplota sa pohybovala len niekoľko stupňov nad nulou a silný vietor pocitovú teplotu ešte znižoval. No ani to neodradilo mládencov z Romovša prejsť dedinou a pooblievať tunajšie dievčatá. Tie sa mohli tešiť naozaj zo studenej sprchy. Vodu si totiž oblievači naberali priamo z miestneho potoka. Odzievajte to, dievky! Oblieť sa do kroja nemá problém ani starosta obce, ktorý sa spoločne s mladými snaží túto tradíciu praktizovať za každého počasia. Či je sneh, či prší, stále máme partiu mladých, ktoré sa oblečú, či chlapci, či dievčatá. Ráno ideme do kostola, do chrámu a tak ideme po dedine. Berieme do potoka dievčatá ku studni. Mnohí pri pohľade na uzimené dievčatá drkotajú zubami, no podľa Heleny Bujnovskej si v minulosti museli dievčatá v tento deň vytrpieť oveľa viac. Lepší nás olivali. To nás zľali, vžali do vody, do jarku a ešte tak s vedrami. To bola olivačka. Viac menej rozprávam tej mládeži, aby to bolo také ľudskejšie, že pozeráme na to, aby dievčatá neboli chore. Aj napriek tomu pani Helenu teší, že sa takéto tradície v obci uchovávajú. Odmenou pre kúpačov boli domáce výrobky, ktoré sa spájajú s Veľkou nocou. Aj keď mnohým ženám a dievčatám je obliatie vodou nepríjemné, práve to im má zaručiť, aby boli počas celého roka zdravé a krásne.